Aký vplyv má teda menopauza na ženy v práci? Nie, je tu rastúci počet zamestnaných žien, najmä vo veku 45 až 60 rokov, ktoré pravdepodobne zažijú perimenopauzu alebo menopauzu. Priemerný vek menopauzy je 51 rokov. Ženy preto pravdepodobne prejdú menopauzou, kým ešte pracujú. Predpokladá sa, že 1 zo 4 žien uvažuje o odchode z práce a 1 z 10 opustí prácu kvôli menopauze. 14% si skráti pracovný čas a 8% sa nepostavilo na propagáciu, keď bola ponúknutá. Často existuje strach, že budú stigmatizovaní alebo považovaní za slabých. Ako menopauza ovplyvňuje ženy v práci? Nie, menopauza ovplyvňuje všetky ženy inak. Niektorí nebudú mať vôbec žiadne príznaky. Väčšina bude mať niekoľko príznakov, ale až 1 z 3 bude mať závažné príznaky a príznaky môžu trvať v priemere 7 rokov. Príznaky a spôsob, akým vás ovplyvňujú vo vašej práci, sa budú tiež líšiť v závislosti od typu práce, ktorú vykonávate, ale môžu mať vplyv na výkon, motiváciu a vzťahy so zamestnávateľmi. Aké sú hlavné príznaky, s ktorými ženy v práci bojujú? Návaly, slabá koncentrácia, únava, slabá pamäť, nízka nálada, úzkosť a znížená sebadôvera. S čím môže pracovisko pomôcť? No zabezpečiť prístup k dobrým informáciám, poskytnúť priestor na otvorenú diskusiu, podporovať a počúvať ženy. Nominujte šampióna v menopauze. Nie pre každého je ľahké diskutovať so svojím zamestnávateľom, ale šampión v menopauze by mohol byť hlasom pre ženy a niekým, komu sa môžu zdôveriť. Zvážte politiku v oblasti menopauzy v práci s usmerneniami a radami a možnými zmenami na pracovisku. Vytvorenie kultúry na pracovisku, ktorá je otvorená a akceptuje menopauzu a iné ženské problémy, ako je silná menštruácia, môže pomôcť s podporou a znížiť chorobnosť na pracovisku. Zvážte vytvorenie sietí zamestnancov pre ľudí, ktorí zažívajú menopauzu, pomocou týchto sietí na pokračovanie vo využívaní prežitých skúseností, aby sa menopauza na našom pracovisku stala priateľskou. Čo môžete urobiť, aby ste pomohli svojim príznakom? Zvážte úpravy, ktoré vám pomôžu zvládnuť vašu prácu, vedenie zoznamov, denník, nastavenie pripomienok. To všetko sú dobré spôsoby, ktoré vám pomôžu zvládnuť pracovné zaťaženie a zapamätať si rady týkajúce sa životného štýlu. Staráte sa o seba cvičením, správnou výživou, dobrým spánkom a minimálnym množstvom alkoholu? Robíte si čas pre seba, keď nie ste v práci, aby ste si oddýchli? Môže to byť joga, čítanie knihy, stýkanie sa s priateľmi alebo venovanie času svojim koničkom alebo záujmom. Možno by stálo za to prečítať si alebo podiskutovať so svojím praktickým lekárom o možnej liečbe, hormonálnej a nehormonálnej, ktorá vám pomôže s vašimi príznakmi.